Najvyššia okresná súťaž sa posunula do 13. kola. 7 zápasov, 25 gólov, 4 výhry domácich, 2 remízy a len jedno víťazstvo hostí. Vedúce Ražňany stratili všetky body v Torise. Góly v tomto zápase začali padať už po štvrť hodine hry. Najprv spoza 16-ky napriahol Martin Jaš. Už o minútku na to lovil hosťujúci brankár znovu loptu zo siete, keď sa pekne k žrdi trafil Maroš Buňák. V 23. minúta zápasu Ražňanom prinavrátila šancu uhrať dobrý výsledok. Po zákroku na Lukáša Sekeráka sa kopala 11. Samotný faulovaný hráč penáltu premenil. Ešte do prestávky sa domácim podarilo znovu odskočiť na rozdiel 2 gólov. Z ľavej strany bol úspešný strelec prvého gólu v zápase Martin Jaš. Do 80. minúty sa čakalo na posledný gól zápasu znovu do siete Ražňan. Tentoraz úspešným strelcom bol Maroš Buňák. Štyri góly v tomto ročníku ešte Ražňany nedostali, no na prvom mieste tabuľky sú stále. Majú náskok pred Dubovicou 4 body. Tá si zobrala jeden bod zo Záborského. V tomto zápase padali góly len do jednej bránky. Prvý v 32. minúte strelil Ján Semančík. Po prestávke sa za Dubovicu podarilo vyrovnať Ľubomírovi Huňadimu. Dubovica je druhá a Záborské na 5. mieste v tabuľke. Aj v 3. našom zápase hrali mužstva z hornej časti tabuľky. Domáci v posledných dvoch domácich zápasoch presvedčivo vyhrali. Raz 3-0 a v 11. kole až 5-1. V zápase proti Fričovciam sa im podarilo znovu rozstrieľať hosti až v 2. polčase. Na 1-0 po prekvapivom rozohraní priamého kopu sa tešil Martin Klimovič. Aj ďalšie 2 góly padli po štandardných situáciách. V 61. minúte Milan Duda a po rohovom kope v 77. minúte Martin Klimovič. Vyšná Ševastová je na 3. mieste a Fričovce na 6. mieste. No majú len jednobodový rozdiel. Ďalší trojgólový zápas sa hral v Širokom. Domáci si poradili so Župčanami. Hneď v úvode zápasu sa pekne trafil Jozef Fabini. Tento gól sme vybrali aj do súťaže o gól kola. Ešte v prvom polčase sa po dlhom pase dostala lopta na hlavu Dominika Ružbarského a ten ju vedel presne nasmerovať. Brankár hostí nemal šancu túto loptu vyraziť a tak sa Široké tešilo druhýkrát. V druhom polčase padol ešte jeden gól. Ten bol akoby cez kopíra gólu číslo 2, len tentoraz loptu hlavou nasmeroval Jozef Fabini.
Nováčik zo Širokého je na peknom štvrtom mieste v tabuľke a Župčany s 8 bodmi predposledné. Boj o stred tabuľky nevyšiel domácim Petrovanom, keď prišli o všetky body. Celý prvý polčas bol bez gólov, no minútu pred polčasovým hvízdom sa nekrytý Martin Stavač tešil z prvého gólu. V druhom polčase sa už len radovali šarické Dravce. Najprv po veľkej chybe domáceho brankára neposlušná lopta skončila v sieti. V 68. minúte sa pohrali s obranou domácich hostujúci hráči tak, že len málo kto už dopredu nevedel, že lopta bude v petrovanskej sieti druhýkrát. Úspešným zakončovateľom bol Aleš Šemčovič. V 9 minút pred koncom uzavrel stav zápasu Peter Vitovič. Po fávle v 16. premenil pokutový kop. Posledná chmiňanskadová väz si z Hermanoviec nepriviezla žiadne body. Po fávle a následnej štandardke sa presadil Marian Baláš. Ďalšie góly priniesol až druhý polčas. Po preniknutí po ľavej strane a zbavení sa obrancu zavesil Daniel Gajdoš. Bolo 2-0. V 67. minúte to horelo za 16. chmiňanskej. Jakub Jurčišin si potom už nerobil problémy pri zakončení. Brankár hostí sa tak hodil len na prázdno. Na opačnej strane 4 minúty pred koncom sa brankár domácich ani neunúval hádzať sa po lopte. Na zakončenie Nikolasa Červeniaka nemal. Hermanovciam 3 body v tabuľke pomohli a sú 10. Zo Širokého sme dostali aj zápas žiackej súťaže prvej triedy. Mal to byť nedeľnejší zápas ako každý iný. Lenže preloženie na piatok o 16. hodine kvôli pamiatke zosnulých z toho urobil veľmi atraktívny duel pod umelým osvetlením. Určite si to v našich okresných súťažiach vyskúša málo kto. Derby duel sľuboval napínavú atmosféru na ihrisku, keďže proti sebe nastúpili aj spolužiaci z jednej školy. Žiaci z víťaza chodia do školy do Širokého. Na ihrisku to od začiatku aj tak vyzeralo. Napínavé súboje zvádzala nejedna dvojica spolužiakov. Mladý tím z víťaza dlho odolával skúsenejšiemu družstvu Širokého, no nakoniec neodolal tlaku a inkasoval pekné góly, ktoré polahodili oku uzimených divákov. Na záver relácie tradične súťaž o gól kola. Nezabudnite zahlasovať a poslať ten váš najgól do jesenného finále. Ceny pre víťazov sa už rysujú. Zákulisná informácia. Jednou z cien by mala byť sada dresov pre celé mužstvo od renomovanej firmy. Viac sa dozviete možno v ďalšej relácii, ktorá tu bude znovu o týždeň.